Ahojte, milí priatelia. Tak som sa rozhodla, že skončím s obchodíkom. Mám na to svoje nielen ekonomické, ale aj osobné dôvody. Momentálne sa starám o rodičov, ktorí sú ležiaci. A keďže neviem venovať tú pozornosť a tú energiu na dve strany, tak tento obchodík by si zaslúžil, aby mal viacej pozornosti, viacej energie zo strany majiteľky ako odo mňa. Takže ak by ste chceli niekto prevádzkovať takýto obchod a premýšľate o tom, že by ste to chceli skúsiť, tak nemusíte zakladať všetko znovu, tým, že tu už je obchod spravený, má aj svojich verných starých zákazníkov a myslím si, že je veľmi pekný. Tak by sme sa vedeli kľudne dohodnúť na nejakom prenajme, buď obchodíku alebo obchodíku aj s tovarom, to už záleží na vás. Takže ak by ste takéto niečo chceli skúsiť, kľudne mi napíšte do správy. Je veľká pravdepodobnosť, že sa dohodneme, pretože naozaj tento obchodík je ako moje štvrté dieťa, takže nerada ho púšťam, radšej by som ho zbarila do nejakých dobrých rúk. Ak si myslíte, že tie dobré ruky by boli práve tie vaše, tak mi napíšte a možno nájdeme nejakú spoločnú reč. No a na záver by som vám rada ukázala, o akom obchodíku vravím. Je to Vevrovea na -1. poschodí. A no posúďte sami, či je pekný.